však ráno nesmieš, že do práce von tíkám rúčky. Ty si moja jediná, čo s tebou robím mám, keď všetko robím sám. Ty si moja jediná, všetko si robím sám, na čo ťa rúčky očujem. Teď byli jsme u podpisové akci a řekněte mi, jak si vážíte takových fanoušků? A máte ich hodně? Je to taká pridaná hodnota, keď človek, interpret, muzikant a spevák vystúpi na koncerte, na javisku zíde dole a tí ľudia čakajú. A musím povedať, že máme veľmi dobrých a disciplinovaných fanúšikov, pretože tí, ktorí chodia na naše koncerty kapely Kolárovci, vedia, že po koncerte potrebujeme nejaký čas, 15-20 minút, kým sa prezlečieme, kým si maličko oddychneme a potom, ak sa to dá, tak stále sa snažíme prísť ku tým fanúšikom, popodpisovať, pretože sú naozaj úžasní, aj tí dospelí, tí starší, dokonca aj tie malé detičky, keď čakajú na nás. Je to veľmi obdivuhodné a veľmi si to vážime a sme radi, že môžeme prísť k nim. Nie všade sa to dá, pretože dnes sa to z okolností dalo, ale niekedy, keď už je ten koncert večer, tak už je poprvé aj tma, hneď je ďalšia kapela a je aj tma. To znamená, že aj tie fotky už potom ani nevidú, už sa to nedá niekedy technicky zvládnuť, ale dnes to vyšlo, tak dúfam, že sme fanúšikov potešili aj s tou podpisovou akciou, aj s podpiskartami a s fotografiami. Vy jste tři bratři, od začátku spolu fungujete? Áno, kapela Kolárovci vlastne vznikla v roku 1997, za chvíľku budeme mať krásne okrúhle číslo a najprv sme vlastne hrávali Tomáš Kolár, Štefan Kolár a Marečko prišiel trošku neskôr, ale samozrejme tá kapela aj to obsadenie členov sa po rokoch menilo a samozrejme formovalo a v tejto formácii sme nejaké 3-4 roky, lebo stále sa priberie nejaký nástroj, alebo uberie, alebo keď máme väčší koncert, máme dokonca aj dýchovú sekciu. Ešte tam je trúbka, pozávna a saxofón, že je to také mohutné, ale myslím si, že aj to nástrojové obsadenie je veľmi vyvážené pre všetky vekové kategórie, takže máme z toho radosť. Základní obsazení je asi 6 lidí a potom přibíráte podle toho, jak se vám to v uvozovkách hodí? Další nástroje? Priberáme, kedy nejaký veľký gala koncert. Napríklad my organizujeme stretnutie goraľov v Pieninách, v Červenom kláštore a je tu už 15. ročník. Toho roku sa to bude konať 15. a 16. augusta v Pieninskom národnom parku a tam naozaj príde masa tých našich fanúšikov zo Slovenska, z Moravy, z Čiech a z Poľska. Tam je to také veľkolepé, tak máme posilnenú ešte dýchovú sekciu, ktorá to tak zvýrazní, sprúdi a znie to už ako taký orchestrík malý. Z vás jde vyloženě cítit samozřejmě folkloristický náboj, ale i rockový, protože jak jsem se na vás, na bratry díval, vy jste určitě aj rockeři, je to tak? Áno, my sme vlastne vychádzali z ľudovej piesne, z goralskej ľudovej piesne, áno, ale samozrejme vsunuli sme do našej muziky aj prvky modernej muziky, to znamená rocku, popu, folku a niektoré skladby naozaj dýchajú tak rockovo, tá gitara, tie bicie vlastne znejú tak rockovo, čo je obdivuhodné v tom, že kopec ľudí príde k nám a povie, chlapci, nemal som rád ľudovku, nemal som rád tento štýl, ale tá vaša muzika je niečo iného, je to také premostenie tých štýlov, je to fajn, páči sa mi to a je to veľmi zaujímavé. Tak to nás veľmi teší, tie pozitívne ohlasy. Ta jedna pro mě, pro rockera, krásná věc, ta napodobení na Queenu, Will Rock You, to je úžasná záležitost, to mi srdíčko poskočilo. Ta písnička se jmenuje jak? Furman. Furman? Áno. A vlastně setkává se taky s takým úspěchem? Určite, máme aj vydarený videoklip na našej YouTubeovej stránke a tam je o tom, ako Grof s Grovkou mali kone, koč a išli do Tater a napadli ich zbojníci a olúpili ich, zobrali im vlastne
poklad a je to zaujímavý príbeh. Furman sa teší veľké obľúbe, je to známa vec, stará od Kolárovcov a stále sa nájdú noví fanúšikovia, napríklad ako aj vy, že vidíte, že je to iné a také živelné. Jste vydali 11 alb, nějaké DVDčka, máte pořád tu chuť něco vydávat? Dobrá a otázka. Proč není LPčko? Vlastne LPčko je pripravené v priebehu roka a pol by mal byť taký zlatý výber od kapely Kolárovci LPčko, pretože sa vracajú ľudia k tomu LPčku, že pýtajú. Jak sa vám tady dneska hrálo? Ja som bol veľmi milo prekvapený, mal som pocit, ako by sme boli na Slovensku u našich, pretože všetci vlastne spievali tie naše piesne, to publikum bolo famózne a ja som sa cítil, ako by som bol doma medzi svojimi. Takže ešte raz chcem sa poďakovať všetkým, ktorí ste prišli z blízka a z ďaleka, ktorí ste spoločne s našou kapelou Kolárovci vytvorili fantastickú atmosféru. Pevne verím, že ste si to užili, že ste sa zabavili a že možno aj tento koncert vás maličko nabije a budete sa tešiť z celého leta, z celého roku kalendárneho 25, pretože život je krásny a ako som povedal aj na koncerte, treba sa tešiť z každého jedného dňa. Děkuji za rozhovor. Takže do poslední chvíle podepešujete. Jo. Ne, vynikající, to nám to taky dal, jo. Takže mějte se, naschle. Jedete. Dávajte si pozor, Ahoj. Ahoj. Ahoj.